ako vidím Gavu, alebo ako vidím naše medzigeneračné Ako vidíš otca a syna. spoluživiny. Ako vidíš otca a syna. Ako vidíme otca a syna. A mal som pocit, že to bude o moc väčší problém zo začiatku. Keď som sem nastupoval, akože po strednej, nie počas brigády, ale po strednej, keď som sa nastupoval, tak som mal pocit, že proste sa rozhádame po roku a pol strašne. Ale teraz mám pocit, že... Bolo to tým, že naše názory boli natoľko odlišné, alebo bolo to tým, že si myslíš, že máme obidva také silné ega? Myslím si, že máme obidva silné ega, ale nemyslím si, že nevedia spolu nažívať, lebo na jednej strane ja som síce mladší syn a mám akože, že som mladší a mám nejaké modernejšie názory, ale keď ja mám pravdu, tak ja viem, že teba to teší a ty si môj otec a ty keď máš pravdu, tak aj mňa to teší. Čiže je to taká symbióza. Takže tešíme sa z pravdivosti názoru toho druhého. Hej, akože je to také trpké, sladké, lebo na jednej strane ja nemám pravdu, keď ty máš pravdu, ale na druhej strane môj otec má pravdu. Vieš, čiže...